Maďarsko a Srbsko plánuje podpísať dohodu o výstavbe ropovodu. Generálny tajomník NATO Jens Stoltenberg sa stretol s ukrajinským prezidentom Zelenským. Americký admirál vyzval na modernizáciu jadrovej triády kvôli konkurencii s Ruskom a Čínou. Americký minister zahraničia Antony Blinken navštívil Tokio. Čo sa v regióne plánuje? Ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov navštívil v týchto dňoch krajiny Latinskej Ameriky. V Sudáne prebiehajú boje medzi povstaleckými silami a sudánskou armádou. Washington chce evakuovať americké veľvyslanectvo. Toto sú iba niektoré z tém tohto týždňovej analýzy. Hosťom je líder pre zahraničnú politiku Hnutia Republika Marian Ďuriš. Hosťom televízie OTV je Marian Ďuriš, líder pre zahraničnú politiku Hnutia Republika. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Ďakujem pekne a všetkým pekný deň. Ďakujeme. Pán Ďuriš, ukrajinské obilie s pesticídmi sa dostalo do Európy a našli ho pred pár dňami v našom najväčšom líne v Kolárove. Brusel významne podporuje Ukrajinu v tejto oblasti. Chce, aby štáty ďalej dovážali ukrajinskú produkciu a plnili sýpky na úkor domácich výrobcov. Prečo to Európska únia robí? Nie je to voči obyvateľom bezohľadný postoj, ktorý môže poškodiť ich zdravie a aj lokálne firmy? K udalosti okolo ukrajinského obilia môžem povedať, že sú priam senzačné, lebo jedna rovina je tá naša, že sa tu na Slovensku objavil nebezpečný tovar, ktorý tu nemá čo hľadať a ohrozuje naše zdravie a našich výrobcov. Tam je to, myslím, jasné aj to, aký postoj by sme mali zaujať. Ale z hľadiska medzinárodného bol senzačný postoj Poľska, ktorý má viac aspektov, hlavne je ten vnútorný, pretože v Poľsku budú voľby a vládny PiS by si rád udržal pozíciu. Ďalší aspekt je, že Poľsko v prípade rusko-ukrajinskej dohody dal vlastne zapravdu Moskve, lebo keď aktuálny zákaz nastal, tak sa vlastne odhalil fakt, že európske Ukrajiny dovezli tisíce tón ukrajinského obilia, ktoré tým pádom nejde do Afriky. No a Kyjev a aj pani eurokomisárka Lajnová, ktorá podporuje, aby obilie do Európy naďalej prúdilo, zase raz klamala aj spolu s médiami. Doteraz obhajuje pozíciu, ktorá v praxi znamená, že v Európe bude nadbytok obilia. Podkupáva sa tým sila našich poľnohospodárov a našich firiem, lebo sa vlastne obrovským spôsobom rozšíri ponuka. No a naopak v Afrike bude obilia málo a môže nastať hlad, teda v súvislosti s tým aj ďalšie migračné vlny, ktoré bude znášať kto? No predsa Európa. Takže Európa opäť raz tá, ktorá má všetko zaplatiť a znášať následky. Taká je slepota a neschopnosť dnešných bruselských politikov. No a tento poľský ťah, keď sa k nemu vrátim, je naozaj neobvyklý, pretože Poliaci sú najväčšími spojencami Ukrajiny a Spojených štátov, respektíve NATO v Európe, tak v tomto prípade zareagovali skôr s ohľadom na domácu nespokojnosť, veď nakoniec tam bol odvolaný aj poľský minister poľnohospodárstva, ak sa nemýlim, a tak zároveň odhalili celú situáciu úplne do nás, pretože Kreml označil dohodu o obili za podvod. Kyjev a Brusel hovorili, že to je len nejaká ruská propaganda, že to Rusi môžu za to, že sa obili nedostane do Afriky. No a dnes to Poliaci odhalili, že vlastne ruské výroky presne odrážali realitu. Teda tá nespokojnosť Poliakov s tým, že masovo tam prichádzajú ľudia z Ukrajiny, ich tovary, aj tie sprievodné javy, tak vyvolala krok, pri ktorom Varšava nedbala na zahraničie a odokryla skryté zámery z dôvodu, že vládna strana si chce udržať pozíciu. Takže z hľadiska odhalenia pravdy plusový bod. Či bude PiS tak silný ako dnes, to ešte nevieme, ale vzhľadom na tie pohyby, ktoré tam nastávajú, je možné, že sa v budúcej vláde bude musieť oprieť o podporu iného subjektu. Tu prípada do úvahy vlastne konzervatívna konfederácia, ktorá má ku konfliktu na Ukrajine opačné, skôr zmierlivé postoje, takže toto je faktor, ktorý môže v budúcnosti zmeniť aj súčasné postoje poľského vedenia. Slovenský minister zahraničia KČR označil Európsku úniu a NATO za exkluzívne kluby. Aj prezidentka Čaputová považuje naše členstvo za kľúčové. Na druhej strane v Európe rastie kritika voči Európskej únii a odzrkadľujú to aj prieskumy Eurobarometra. Aký je podľa vás dôvod, prečo je tomu tak? Myslím, že výroky pána Káčera a pani Čaputovej dávajú zmysel vzhľadom na to, že ich politika je zrkadlom toho, čo si želá Brusel, či už ako sídlo európskych inštitúcií alebo NATO. Takže ak sa hovorilo o tom, že pani prezidentka by bola generálnou tajomničkou NATO, tak áno, myslím, že by bola skvelou tajomničkou NATO, ktorá rozpráva, čo rozprávať má. A vlastne by len plynule pokračovala v tom, čo robí aj tu už od začiatku svojho úradu, lebo naozaj si nepamätám, že by
niekedy hájila záujem slovenských občanov, kde sa postavila na stranu Bruselu a Spojených štátov, aj keď záujmy tu Slovákov boli úplne iné. To isté platí samozrejme aj pre odvolaného Káčera. Obaja sú, povedzme, z takého progresívneho cesta, odmietajú iné názory, chcú cenzúru iných názorov. No a ak ide o tie prieskumy, o ten eurobarometer, tak tu by som povedal, že odrážajú realitu do určitej miery, lebo stále prieskumy majú tendenciu kresliť ten stav krajší, ako je, ale odrážajú minimálne ten trend. No a z tohto trendu sú takíto politici, akých sme spomínali, veľmi znepokojení, a to je ďalšia príležitosť, pri ktorej zvyknú urážať tých druhých, lebo takí ako pán Káčer alebo Čaputová hovoria, že ľudia ničomu nechápu, že sú zmetení, podliehajú propagande, hoaxom a podobne. Ale myslím, že občania na rozdiel od nich vnímajú situáciu reálnejšie, pretože oni cítia na vlastných životoch, na účtoch, na cenách v obchodoch, že to oni znášajú následky neschopnosti politikov, ako aj servilnosti európskych komisárov voči cudzím záujmom. Ono mnoho rozhodnutí Európskej únie prijatých v poslednom období poškodilo ekonomické prostredie. Máme tu takisto vojnu, ktorú Európa platí, a Joe Biden za morom spolu s jeho zbrojármi sa smeje. Potom tu máme európske zelené politiky, ktoré okrem progresívcov podporujú aj europoslanci za Smer, ako napríklad zákaz spaľovacích motorov, čo prakticky na klímu nemá vplyv. A takisto na takýto zákaz nemajú ani zdroje, ani riešenia. Zatiaľ sa spoliehajú len na také niečo, že snáď sa niečo nájde, snáď niečo bude. Takže ak rýchlo týmto kormidlom neotočíme a nezmeníme politické zastúpenie doma aj v zahraničí, uvidíme úpadok ekonomik, presun výrobných kapacít mimo Európskej únie. No ak zničíme vzťahy s východom, aj drahšie energie, drahšie tovary a služby. No a isté, že môže sa to odraziť potom aj na ďalšej vlne nespokojnosti, teda aj v prieskumoch Eurobarometra. Takže keď som si teraz spomenul, že exkluzívne kluby a či je členstvo kľúčové, o tom našťastie nerozhoduje pán Káčer alebo pani Čaputová, o tom musia rozhodnúť občania na základe všetkých informácií, nielen pozitívnych, ale aj iných, čo nám tieto členstva dávajú, čo nám naopak berú, a potom sa môžeme ako Slovensko rozhodnúť. Lebo či vstupovať alebo odchádzať z týchto zoskupení, to nie je vec jedného dňa, ako niektorí sľubujú. Ono je to postupný, vysoko odborný a plánovaný proces, ktorý treba ho rozfázovať, pripraviť sa na to vnútorne, hospodársky, politicky. Všetko treba skrátka nastaviť a hlavne podložiť vôľou ľudí, lebo nedá sa robiť politika bez ľudí. Robila to táto Matovičová svorka, teda vidíme, ako to dopadlo. Preto republika je dnes asi ako jediný subjekt so znalosťou procesov, so znalosťou príslušnej legislatívy a zároveň aj s politickou odvahou niečo také spustiť, ak by sa slovenské občianky a občania rozhodli v referende. Samozrejme, ak by chceli zotrvať, tam treba zase použiť tú odvahu a konzistenciu, hovoriť jasne, čo si myslíme, a zároveň podľa toho aj konať, hlasovať, aby sme prijímali len veci, ktoré sú pre nás okrem. Na pôde Wetzler Institute sa minulý týždeň uskutočnila diskusia, ktorej sa zúčastnil poslanec Hlasu Peter Kmec, Tomáš Valášek z Progresívneho Slovenska a Juraj Krupa z SAS. Pán Kmec sa vyjadril, respektíve otvorene sa prihlásil ku koalícii Hlasu, SAS a Progresívneho Slovenska v zahraničných otázkach a práve po veľkej vlne kritiky po tejto diskusii opustil poslanecký klub Hlas. Aký je to podľa vás signál a čo to môže znamenať pre smerovanie Slovenska po voľbách? Túto debatu som zachytil len letmo na základe nejakého zostrihu, ale viac menej ma neprekvapilo to, čo tam bolo povedané. Skôr ma prekvapilo, ak to niekoho prekvapilo. Všetko to boli hostia, ktorí si očividne rozumejú v zahraničných otázkach. Myslím, že aj pán Kmec povedal sám, že tá ich názorová zhoda je na úrovni 90 alebo 95%. Takže to nielen potvrdzuje ten obraz z jednej diskusie, ktorú mám ešte tak v pamäti z minulosti, keď tam sedel ešte s vtedajším ministrom zahraničia, vtedy ním bol pán Korčok. A v debate s ním boli viac menej na jednej lodi, takže tam bola opäť zhoda. Osobne to nejdem hodnotiť nejakými invektívami, len môžem s kľudom povedať, že toto zahraničné politické videnie ladí s videním prezidentky Čaputovej, Hegera, Naďa Káčera, teda s videním progresívcov. Tak si to znamená jednostrannú orientáciu, servilnosť voči americkým záujmom, odovzdávanie kompetencií, stratu suverenity, posielanie zbraní do vojny, posielanie peňazí do Kieva, ničenie dobrých vzťahov z východov, drahšie energie, potraviny a tak ďalej. Toto sú praktické dopady smerovania týchto subjektov a bez ohľadu na to, či niekto bude v poslaneckom klube alebo nebude,
Od hlasu som nepočul odlišné stanoviska k zahraničnej politike, ako mala Matovičová Hegerová vláda. Osobne počúvam len vyhlásenia o suverenite, o silnom štáte, ale v reálnej politike a prihlasovaní sa to príliš neprejavuje, alebo aspoň sa takú tendenciu nejakú nezachytil. Ale nerad by som viac hodnotil druhých, sú to ich názory. Skôr sa pozerám na náš program, na jeho presadzovanie. Tu môžem povedať len toľko, že republika takúto jednostrannosť, chaos a podriadenosť odmieta. My takýto poprosý pohľad nemáme. V prvom rade chceme držať Slovensko v suverénej pozícii, chceme, aby jasný slovenský názor zaznieval u nás aj v Bruseli. No a chceme mať dobré vzťahy na všetky svetové strany, skrátka stať na vlastných nohách, so vstýčenou hlavou, vzájomne výhodná spolupráca, čo máme v programe, tak aj hlasujeme, čo nás odlišuje od iných. Jednoducho chceme spolupracovať s každou krajinou, či v Európe, či vo svete, ktorá nám má čo ponúknuť na báze, aby to malo samozrejme logiku, svoju výhodnosť a aby to prispievalo k rozvoju dobrých vzťahov. Poďme teda na inú tému, poďme ďalej. Maďarsko a Srbsko plánuje v júni podpísať dohodu o výstavbe ropovodu, cez ktorý bude prechádzať ruská ropa z družby cez maďarské územie srbským spotrebiteľom. Minister Siar to uviedol, že štátne spoločnosti Maďarska a Srbska vytvoria podnik na nákup plynu na európskom trhu. Ako možno čítať úzku kooperáciu týchto krajín v tejto oblasti? Áno, presne toto sú tendencie, ktoré evidujem, potvrdzujú aj môj, aj náš pohľad na geograficky blízke iniciatívy a spolupráce. Ono ten juhovýchodný vektor dáva veľký zmysel aj zo slovenského pohľadu. Tu hovoríme o diverzifikácii energetického importu, tak aby boli zabezpečené lacné suroviny a bola zachovaná energetická bezpečnosť. Takisto tento juhovýchodný vektor dáva zmysel aj z hľadiska spolupráce pri ochrane voči masovej migrácii, ale takisto aj v rodinnej politike, či už na úrovni Európskej únie, ak hovoríme samozrejme o členských štátoch v danom regióne, alebo na úrovni V4, V4+, alebo na medzištátnej úrovni. No keď sa vrátime ešte k tej rope, ktorú aj my ako Slovenská republika a naše rafinérie potrebujú preto, aby robili kvalitné a cenovo dostupné produkty, no tak vidíme, že Maďarsko a Srbsko sa nechcú spoliehať len na jednu svetovú stranu a vidia potenciál v Strednej Ázii, alebo v Rusku, na Blízkom východe, skrátka na východe a v Ázii, kde tých surovín je dostatok. Infraštruktúra historicky, geograficky je viac menej vybudovaná a v tomto prípade sa bude už len rozvetvovať. Takže toto môžem hodnotiť, myslím, pozitívne. Ak by sme mali na to dosah, určite by sme sa týchto projektov zúčastňovali a takéto, ale aj nové príležitosti. V ďalších regiónoch by sme proaktívne vyhľadávali preto, lebo môžu mať dobrý efekt na životný štandard a nižšie ceny pre konečného spotrebiteľa, teda pre ľudí. Generálny tajomník NATO Jens Stoltenberg sa stretol s ukrajinským prezidentom Zelenským. Zelenský sa vyjadril, že je to znamenie, že aliancia je pripravená začať novú kapitolu vo vzťahoch s Ukrajinou. Aké sú kľúčové výsledky tohto stretnutia? Tu si to môžeme rozkľúčovať na takých viac pohľadov. Ten symbolický efekt je ten, že Severoatlantická aliancia, respektíve USA, aj prostredníctvom európskych štátov stále stoja pri Ukrajine ako pri štáte, ktorý im geopoliticky vyhovuje ako nástroj pre oslabovanie Ruska, takže tu je tá rovina jasná. Hoci hmatateľne fyzicky tento súboj Rusko versus Ukrajina samozrejme s prítomnosťou zahraničných žoldnierov, tak v geopolitickom zmysle je to snaha Spojených štátov oslabovať a zamestnávať Rusko z viacerých strán. A tu už nehovoríme len o Ukrajine z tej západnej strany, tu ide už aj napríklad do Gruzínsko. Z južnej strany od Kaukazu, tam sme videli nedávno pokusy o destabilizáciu vlády. Ale vidíme aj štáty Strednej Ázie, to je zase teda z toho juhovýchodného smeru. Tam sme videli podobné pokusy asi pred pol rokom. No a výsledky samotného stretnutia sú také, že bola opäť vyjadrená podpora, boli zopakované frázy o podpore, dokedy bude treba, lebo pán Stoltenberg si je zrejme vedomý, že porážka Ukrajiny môže znamenať ranu pre NATO a jeho pozíciu. Preto sa pokračuje vo vojenskej pomoci. Americká strana tlačí naďalej diplomaticky, tlačí na štáty ako Slovensko, ale aj ďalšie štáty, aby pokračovali v tejto podpore. A naši servilní predstavitelia samozrejme skáču, ako sa píska. No a hlavný odkaz návštevy bol pravdepodobne podpore členstva, čo však automaticky ešte neznamená prijatie alebo schválenie, aj keď sa summit vo Vilniuse blíži a určite bude reč o úzkej spolupráci, takže je to len potvrdenie toho a zámerov aliancie, teda Spojených štátov, vytvárať tlak na mocnosti,
ako Rusko a Čína z viacerých strán, že chcú bojovať do posledného Ukrajinca, čo je koncept, ktorý je použitý už v mnohých konfliktoch, v mnohých častiach sveta. No a z hľadiska Slovenska v tom osobne vidím väčšie ohrozenie nás a nášho územia, väčšie množstvo tých vojsk na našom území. No a toto sú veci, ktoré určite odmietame. Odmietame eskaláciu napätia, sme za mierové riešenie, odmietame ohrozovanie Slovenska. Zároveň to môže znamenať aj zvýšené investície do armády, a to práve na úkor sociálneho postavenia občanov. Isté, že modernizácia je v poriadku, ale musí mať vnútornú logiku a nesmie to byť, ešte raz opakujem, nesmie to byť na úkor ľudí, asi toľko k tejto téme. Americký admirál vyzval na modernizáciu jadrovej triády kvôli konkurencii s Ruskou federáciou a Čínou. Môžeme na základe sledovaného povedať, že konflikt medzi Ruskom a USA prechádza do inej fázy a nie je to už tak veľmi o Ukrajine, ako tomu bolo doteraz? Určite. Môžeme sledovať, že konflikt prechádza rôznymi fázami. Na začiatku sa médiá snažili tvrdiť, že je to záležitosť vyslovene rusko-ukrajinská. Už ani neskrývajú, že to je zápas Spojených štátov a Ruska o Ukrajinu, ale naďalej majú tie veľké prejavy o jednote demokratického, slobodného sveta a tak ďalej. Skrátka, všetky tie frázy, ktoré počujeme aj z prezidentského paláca alebo Európskej komisie, dokonca aj od slovenského komisára, ktorý tam je od roku 2019, ale tieto vyhlásenia nemajú žiadny základ, lebo neprinášajú nič pozitívneho. A práve kvôli ich následkom týchto vyhlásení a týchto tendencií politických a týchto krokov len oslabujú pozíciu obyčajných ľudí a pozíciu našich domácich firiem. No ak sa pozrieme na tie samotné jadrové sily, respektíve triádu, tam ide pomerne o bežnú retoriku mocnosti, vždy sa nejaký predstaviteľ, väčšinou bývalý, objaví a vyzve k tvrdším krokom, viac menej je to také napínanie svalov, či v televíziách v americkom alebo ruskom prostredí. Z čínskeho prostredia som v poslednom období takúto retoriku nezačul. Ak hovoríme o jadrových sílach, tam skôr počuť retoriku opačnú, ktorá sa objavila nakoniec aj v tom 12-bodovom mierovom pláne. Tam sa hovoril práve o znížení strategických rizik, že jadrové zbranie nemožno použiť, že jadrovú vojnu nemožno viesť a tak podobne. A keď hovoríme o tej vojne na Ukrajine a americký admirál spomenul vo svojom vyhlásení aj Rusko a aj Čínu, tak možno tým odhaluje viac, ako by bolo treba, že ten súboj a americké snahy sa neobmedzujú len na Rusko, ale aj na Čínu, najmä v Indo-Pacifickom regióne. A vidíme okamžite veľkú aktivitu aj na pôde Európskeho parlamentu. Tento týždeň už sme tam mali rozpravu o úvodzovkách nadmernej závislosti na Číne. Kto vie, čo príde ďalej, možno vyzvy k sankciám a podobne. A teraz sa môžeme len domnievať, či sa pani Lajnová urazila za to, že z Číny odchádzala ako obyčajná pasažierka cez pasovú kontrolu a to títo hore nosí teda príliš nemusia. Alebo len zase hájí americké záujmy tak, ako ich hájila aj počas pandémie, ako ich hájí dnes v energetických vzťahoch a teraz aj vo vzťahoch politických a hospodárskych. Takže o tú Ukrajinu už možno až tak nepôjde. Toto uvidíme samozrejme časom podľa priebehu situácie. Možno bude nižší počet vlajočiek na Facebooku, možno pani prezidentka už nebude toľko nasvedcovať palác do žlto-modrej. No a tá pozornosť sa možno presunie inde. Ale tá politika, ktorá sa tu v Európe momentálne vedie, okrem pár svetlých výnimiek, vidím ju zatiaľ ako slepú, jednostrannú a takú, čo nás poškodzuje. Takže skôr by som povedal, že by sme sa mali ubrať smerom znižovania napätia, vyhýbania sa konfliktom, vyhýbania sa voleniu týchto babkových politikov, ktorí sa skláňajú pred Bidenom a Bruselom, a radšej znovu poďme robiť samostatnú politiku. Americký minister zahraničia Antony Blinken medzitým navštívil Tokio. S premiérom Kishidom rokovali o Ukrajine a situácii v Indo-Pacifiku. Bola to návšteva súvisiaca s majovým summitom v Hirošime, alebo sa v regióne niečo plánuje, keďže prebehlo aj ruské cvičenie Tichomorskej flotily pri Kurilských ostrovoch a Sachaline. Stretnutie amerického ministra zahraničných vecí pána Antonyho Blinkena bolo aj, alebo súviselo s návštevou pána Kishidu na Ukrajine, kde Japonsko bolo akousi predĺženou rukou. Navonok sa samozrejme hovorilo o Ukrajine, o ukrajinských témach, iste, ale hlavnou témou v tomto prípade počas tejto návštevy amerického ministra bol teda Indo-Pacifik. S určitosťou tam boli témy Tajvanu a pozície Číny a de facto pripravenosť Japonska v prípade sporu poskytnúť vlastné územie pre armádu Spojených štátov v plnom meradle. Do toho zasahuje situácia v Severnej Koreji. Tam aj zaznela určitá výhrada alebo otázka zo strany
Dmitriho Medvedeva, bývalého ruského prezidenta a premiéra, že ak Japonsko dodá zbrane Ukrajine, ako by sa Japonsku páčilo, keby Severná Korea má najmodernejšie ruské zbrane. Takže vidíme tu súboj diplomácií medzi sebou. Japonsko určite chcelo tiež počuť, čo môžu Spojené štáty garantovať v súvislosti s prípadným zhoršením vzťahov medzi Ruskom a Japonskom. V tomto kontexte presne môžeme čítať aj ruské cvičenie pri Kurilských ostrovoch a pri Sachaline. Toto cvičenie bolo pre Tokio dosť znepokojivé. Takže stretnutie je skôr takou predzvesťou prípravy na potenciálne aktivity Ruska, Číny v okolí Ázie a vzájomne sa také uisťovanie o spolupráci, čo je iste veľká otázka, či to je vyvážená spolupráca, alebo skôr vzťah vyššie a nižšie postaveného, keďže americké jednotky z Japonska nikdy neodišli a svoje základne tu majú dodnes. Ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov v týchto dňoch mal turné po Latinskej Amerike, navštívil Brazíliu, Venezuelu a štáty Strednej Ameriky. O čom sa rokovalo a čo bolo dôvodom návštevy v regióne? Takáto cesta pána Lavrova, myslím, že ukazuje mieru pozornosti, akú Rusko venuje Brazílii, pokiaľ ide o ten latinsko-americký rozmer. Retorika oboch strán bola veľa pozitívna, no či z toho nakoniec niečo vzíde, niečo hmatateľné, to sa ešte len uvidí, pretože postoj súčasného prezidenta Brazílie je trochu iný, je tam zmena postojov smerom k Rusku, smerom k Číne. Ak ide o ekonomické vzťahy, tam návšteva prebehla podľa očakávaní, ide o krajiny BRICSu, čo sľubuje rozšírenie spolupráce a bolo tu aj pár dôležitých detailov, o ktorých sa nehovorí. Prvým takým zásadným detailom je to, že podľa oficiálnej správy bilaterálny obchod Rusko-Brazília v lani dosiahol historický rekord, myslím, že do 10 miliard dolárov a k tomu došlo výlučne za predošlého prezidenta Bolsonara, čo je takisto v rozpore s narratívom mnohých médií, že tento líder bol bábkou USA, nikdy by nerozšíril obchod s Ruskom, takže opak je pravdou. Druhý rozmer je signál Moskvy, poďakovanie Lavrova za mierovú retoriku Brazílie, čo však nie je to isté ako schvaľovanie podstaty tejto retoriky. Takže ide len o akúsi zdvorilosť napriek vyhláseniam prezidenta. Tretia rovina je o ruskej podpore, aby Brazília získala trvalé kreslo v Bezpečnostnej rade OSN. No a taký štvrtý aspekt, a asi aj najdôležitejší, je, že brazilský prezident dostal pozvánku na Petrohradské ekonomické fórum, hoci predtým vyhlásil, že nenavštívi Rusko, kým bude prebiehať konflikt, takže ide o istý ruský ťah v zmysle overiť si úprimnosť, čo sa týka budovania vzťahov s Ruskom a Brixom napriek tlaku Spojených štátov, lebo od Brazílie prichádzajú dnes rôzne, častokrát aj protichodné signály, ale do detailov teraz nechcem až zachádzať, možno na budúce. Takže ak by som to mal nejako zaramcovať, z ruského pohľadu ide o prípade tohto turné, o pragmatickú cestu, ktorá je konzistentná, čo sa týka prístupu. U brazilského prezidenta to možno budú mať náročnejšie, teda myslím, ruská diplomácia, pretože jeho náklon je iný, skôr čínsko-americký, ale ak hovoríme všeobecne o Latinskej Amerike teraz ako celku, tak tá americká Monroeova doktrína pomaly prestáva fungovať a väčšina tamojších štátov, nielen v Strednej, ale aj v Južnej Amerike, po vlastných skúsenostiach, historických skúsenostiach Američanom neverí. Argentína je momentálne otázna, minulý rok si dala prihlášku do BRICSu. Potom tu máme posuny v Paname, v Chile, v Mexiku, na Kube. No a napríklad vo Venezuele sa snaží americká diplomácia uhrať nejaké body. Ale tu som si není až taký istý, nakoľko budú úspešní, lebo v Venezuele sú významné ložiská ropy. Svoju rolu tu dokonca zohral aj minister Korčok pred 2 rokmi, keď vyhlásil kohoto nejakého za venezuelského prezidenta, nejakého pána Guaida, ktorý sa tváril ako zástupca ľudu, ale Venezuelčania ani nevedeli poriadne, kto to je. Skrátka rovnaký scenár ako Cichanovská v Bielorusku, celkom je vtipné pozorovať tieto ťahy. Takže Latinská Amerika všeobecne je veľmi, veľmi zaujímavá, aj svojou históriou, aj skúsenosťami, aj dnešnými pohybmi, ktoré tam môžeme sledovať. A len v krátkosti, pre Spojené štáty, ktoré vnímajú tento priestor ako akýsi svoj dvor, to začína byť celkom problém a určite to budeme sledovať.
Prejdime na poslednú tohto týždňovú tému. V Sudáne prebiehajú boje medzi povstaleckými silami a sudánskou armádou. Podľa najnovších údajov zomrelo už 270 ľudí a viac ako 2600 bolo zranených. Malo dôjsť aj k útoku na veľvyslanca Európskej únie a denník Politico písal o plánoch Washingtonu evakuovať zamestnancov americkej ambasády. Čo je dôvodom týchto nepokojov? Afriku všeobecne si dnes treba predstaviť ako šachovnicu, respektíve ako partiu rozohratú dvoma stranami. Presne tak, ako to bolo v 60. 70. rokoch. Takže tak, ako sa dva psi neznesú na jednom dvore, tak ani dva generáli nemôžu vládnuť naraz. V Sudane teda ide o klasický príklad afrického prostredia. Po vojenskom prevrate, myslím, že to bol rok 2019, sa dva generáli dohodli na delbe moci. A tu muselo byť od začiatku každému jasné, že konflikt je len otázkou času. No a dnes to práve sledujeme teda v praxi. Zatiaľ, čo generál Al-Burhane, veliteľ regulérnej armády, je podporovaný zo strany susedov a zo strany západu, tak jeho naprotivok, šéf povstalcov alebo tých síl rýchlej reakcie, generál Douglas si vytvoril partnerstvo s Wagnerovcami. No a pokiaľ vezmeme do úvahy súčasný geopolitický boj a súperenie ohľadne nerastných surovín v Afrike, no tak vyostrenie situácie sa dalo očakávať. Napokon stačí sa pozrieť okolo. Sú tu takisto krajiny ako Líbia, ako Mali, ako Stredoafrická republika, ako Mozambik. Takže taktika sa trochu mení, ale scenár zostáva rovnaký a čo je škoda. Do popredia sa dostáva otvorený konflikt. V Chartume, teda v sudánskom hlavnom meste, dokonca napadli veľvyslanca Európskej únie. Ako sme už spomínali, čo len svedčí o tom, že sa hrá naozaj špinavými metodami. Možno ide o takú reťazovú reakciu podľa vzoru súčasnej situácie na Ukrajine, teda výlučne násilím. No každopádne je takýto vývoj zarazajúci. Ja som presvedčený, že pre väčšinu bežných ľudí nežiadúci. História sa takto vlastne len opakuje. A dnešný vývoj zodpoveda logike toho, ako podobné delenie sfér vplyv prebieha. Takže aby sa pretlačila vôľa presne podľa plánovaného ťahu, tak na prvom mieste sú žiaľ vždy peniaze a moc na tom. Na to poslednom sú občania, presne to je realitou dnešnej doby. No a navyše táto situácia môže mať následky, či už na vnútornú situáciu v Sudáne, tak aj na región ako celok. Teda Sudán by sa mohol stať ďalším ohniskom zápasu mocnosti, čo by naštartovalo ďalšie procesy, na ktoré môže znovu doplatiť Európa. Takže verím, že zainteresované strany urobia kroky k tomu, aby problémom zabránili, a rozhýbať by sa mohli aj európske štáty, respektíve Brusel, Európska únia, Európska komisia, ktorá o sebe hovorí ako o mierovom projekte, aby už komisári konečne niečo reálne urobili a aby to bolo konečne niečo v prospech mieru a upokojenia situácie. Pán Ďuriš, ako som uviedla, to už bola posledná téma a posledná otázka. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a zhodnotenie aktuálnej situácie uplynulého týždňa. Dovidenia. Ďakujem pekne a všetkým želám ešte príjemné popoludne.